Nechce sa mi veriť tomu, že stále je tu také ticho. Čo sa s vami deje? Kde ste ešte stále? Kde ste? Vo štvrtok v noci vy máte sedieť pred vašimi televízormi, pretože tu sú vaše peniaze. Tu sú vaše peniaze. Niekto určite vyhrá. 800 eur. Za jeden jediný rozdiel. Už nechcem 2, už nechcem 3, už iba 1. Naozaj neoplatí sa čakať, pretože inak čas uplynie. Čas uplynie, bude koniec programu, relácie, všetkého, hra zmizne, odíde, my odídeme. A čo? Čo vám ostane? Povedzte, čo vám ostane? Možno spomienka. Možno budete spomínať na to, že keď som mal takú možnosť a nevyužil som ju. Však toto chcete vašim vnúčatám rozprávať. Budete na to pyšní. Toto bude ten váš životný príbeh, ktorý im chcete naozaj povedať, aby na vás v dobrom spomínali. Neviem, či je to ono. Nula 900 712 700. Toto číslo, keď vytočíte, ja vás tu konečne budem počuť. Ale pýtam sa, budem vás tu počuť. Alebo sa utopím vo vlastnom hlase. Možno aj v hlase. Rýchlo, priatelia, nemáme čas. Neostal nám takmer žiaden čas. Kde sú ďalšie hry, to ani sa neopovažujem na to myslieť, že kde sú a čo je s nimi. A to všetko kvôli vám. Všetko kvôli vám. Máte poslednú šancu. Poslednú šancu, aby ste mi odpovedali, aby ste mi povedali správnu odpoveď. Možno sa mi len sníva. Veď je noc. Možno spím. Možno je to sen. Veď zvykne sa mi snívať, že som tu. Neviem. Lebo toto je ako zlý sen. Toto naozaj je ako nočná mora. Jeden výherca, jeden rozdiel a nikto nie je ochotný mi to povedať. Nikto. Ako je to vôbec možné? Ako sme sa dostali k tomuto, k tejto situácii? Prečo mi to robíte? Prečo práve mne? Alebo to robíte každému? Neviem, čo mám teraz urobiť, pretože ja si myslím, že ja som urobila všetko, čo som mohla. A už neviem, čo mám vymyslieť. Už ma nič nenapadá. A neviem, či by ste si to vôbec ešte zaslúžili, aby som ja nad tým rozmýšľala. Čo bude? Je koniec.
Jednoducho, toto je posledná šanca. Ja už nemôžem ďalej čakať. Jediné jedno riešenie, jediná odpoveď. A vy spíte. Vy ste zaspali. Už od začiatku. €800. Pre koho? Na čo? Kto bude výhercom? Toto je otázka, ktorá ma najviac zaujíma. Kto bude ten, kto si odnesie €800? Tik-tak. Čas vám beží. A čas vám čoskoro utečie. Aj keď ho budete naháňať, už ho nedobehnete. Pretože je rýchlejší, ako si myslíte. Posledná šanca. Tejto hry je už koniec. Potrebujem ju ukončiť. Potrebujem výhercu. Teraz mi zavolajte v tejto chvíli na číslo 0900 712 700. Inak nebudeme kamaráti. To je ťažké je to s vami. Tak som sa snažila. Tak som sa snažila vám dať čo najlepšiu ponuku. Najvýhodnejšiu, nie pre mňa, nie pre nás, pre vás. A toto za to dostanem. Za dobrotu na žobrotu. Jeden telefonát vám zaručí výhru €800. Tak sa veľmi rýchlo rozhodnite, čo bude ďalej. Pretože takto to ďalej ísť nemôže. Ja viem, že je medzi vami niekto, kto má ten jeden rozdiel, pretože ja už 2 nepotrebujem. Ja už 2 nechcem. Sú mi na nič. Radšej tu budem mať jeden rozdiel, ale istého výhercu, a teda nejakého. Zbytočne by som ponúkala 2, keby tu nikto nebol, všakže. Neviem, čo s týmito ostatnými peniazmi. Neviem, čo s nimi budem vôbec robiť.
Posledná šanca. Preberte sa. Čo bude? Teraz už som naozaj netrpezlivá, už naozaj nechcem a nebudem dlhšie čakať. Nebudem. Nepozerajte sa. €800. Stále sa nikto nehlási. Stále nikoho tu nepočujem. Ako je to možné? Prečo sa to vôbec deje? Aký to má dôvod? Ja som vždy zvedavá na dôvody, tak mňa zaujíma aj teraz. Že prečo? Prečo ja jednoducho nenachádzam logické vysvetlenie. No lebo logiku to nemá. Má? Podľa vás to má? Tak to ste dobrí. Čas vám plynie. Posledná šanca. Jednoducho ja som si ani nemyslela, že toľko to bude musieť čakať. Keby som tu bola vedela, tak viete, kam by som išla? Spať. By som neprišla. Jeden jediný rozdiel a vy stále nereagujete. Stále na to nereagujete, veď vy ho už dávno určite viete. Ten jeden rozdiel už určite máte pre mňa prichystaný. Tak kde sa teda ukrýva? Kto mi ho povie? Konečne kto mi ho prezradí za celých €800? Nebojte sa. Kľudne mi ho povedzte. Stačí mi ten jeden. Ale to už musí byť 100% rozdiel. To už musí byť taký rozdiel, že ho musíte vedieť, aj keď vás zobudím o 3/4 na 2. No. Tak to mi ho povie. Nemáme čas, priatelia. Vy to viete, ja to viem. Vieme to. Už sa vo vás nevyznám. Už neviem, čo mám od vás očakávať. Máme koniec hry. Koniec tejto hry. Tak. Vstúpili ste si do svedomia? Alebo ste už na ceste tam? €800. Toto musíte zobrať. Toto si musíte odniesť. Toto ja to tu nechcem. Ja to tu nechcem mať. Ja jednoducho o chvíľku odídem pekne a mne môže byť šumafuk, či vy budete potom ľutovať. Viem, že ste už veľmi unavení, viem, že už chcete spať, ale keď ide o €800, keď môžete vyhrať €800, tak to musíte skúsiť aspoň raz. Aspoň raz to musíte skúsiť. €800. To je sen, to je naozaj sen. Také peniaze a žiadne hlasy. Žiadne hlasy v tomto štúdiu. Čím to je? Rozmýšľali ste už vôbec nad tým, že čo by ste si za tie peniaze kúpili? Pretože možno nemáte dostatočnú motiváciu. Možno ste veľmi unavení, ale tá motivácia vám chýba, pretože keby ste ju mali, tak možno by vám to išlo lepšie. Možno
Možno by to bolo rýchlejšie, možno ten výherca by tu už bol. Nepochybne. Koniec hry. Čo sa s vami deje? Prečo mi toto robíte? A prečo to robíte najmä sebe? Pretože ja by som to možno ešte nejako uniesla na mojich pleciach. To už ako keby nič nebolo. Koniec hry. Myslím to vážne. Nebudem tu ďalej čakať. Už tu nebudem. Už stačilo. Stále ma iba naťahujete, stále len dúfam. A vy ste ticho. Ja chcem iba jeden rozdiel a vy ste ticho. Dobre. Dávam vám posledné 2,5 minútky vám dám. Tak, časomiera, 3, 2, 1, štart. Časomiera sa spustila. Toto je všetok čas, ktorý vám dávam. Máte naozaj poslednú šancu, pretože po tejto časomiere nastane koniec hry. Čiže táto hra tu už nebude, pretože vidím, že vám to aj tak je úplne jedno. Úplne je vám to jedno, že či tu táto hra bude alebo nie. No tak vidíte, už iba 2 minútky vám ostávajú do konca časomiery a ja tu potrebujem počuť výhercu. Chcem ho tu mať. Áno, teraz ho tu chcem mať. Nie zajtra, nie pozajtra, pretože keby ste čakali, tak sa nedočkáte, pretože sexy výhra je len dnes. Zajtra už nie. Takže preto vám hovorím, že máte ešte minútku a 3/4 do konca časomiery. Využite to teraz. Teraz tu chcem počuť ten jeden rozdiel, tú správnu odpoveď. Tak kto mi ju povie? Kto mi povie tú správnu odpoveď? Je len jedna, čiže ja si myslím, že vy to zvládnete. Posledná minútka a pol, pozrite sa na to, času nám ubúda. Nemáme už takmer žiaden čas. Toto je čas postačujúci akurát na to, aby ste zodvihli telefón a vytočili číslo 0900 700 12 700. Takže takto. Toto je to telefónne číselko. Ja vás tu na ňom čakám. Čakám, že zazvoní tento telefón nešťastný a budeme sa počuť. Posledná 1 minúta. Koniec hry. Koniec vysielania. Kto si odnesie 800 eur? Takto som veľmi zvedavá. 800 eur, priatelia. Potrebujem tu mať výhercu. Potrebujem ukončiť túto hru s nejakým výhercom. Budete to vy. Ja vám to prajem, ja vám to želám, ale vy musíte spraviť jednu veľmi jednoduchú vec, že zodvihnete telefón, na vás ešte čakať, alebo nie. To je všetko, pretože toto je naozaj nepekné od vás. Koniec vysielania, koniec tejto hry, to už vieme na 100%, že dobre, 4. Ideme ďalej, ideme dole, čoskoro padneme na 0 a potom vypadnete na nos. 3. 0900 712 700. Jeden rozdiel. Za jeden rozdiel, ktorý ste tam našli, ja vám zaplatím celých 800 eur. Čiže už nepotrebujem 2 rozdiely od vás, ani 3. Stačí mi len jeden jediný. A toto som zvedavá, že či toto mi niekto vie nájsť, lebo to musíte vedieť. To musíte vedieť nájsť. A už ste to určite našli, pretože tak dlho sledujete, že vám to musí oči vybíjať, oči vypichávať. Koniec vysielania. Čakám tu na výhercu. Kde je môj výherca? Nemôžem už čakať, ja odídem preč. Ja vás varujem, ja to myslím vážne. Odíde preč aj táto hra, aj vaše peniaze. 2. Bude tam iba 2. Bude tam o chvíľu 1 a potom tam bude 0. Keď tam bude 0, tak vaša šanca odíde. 1.
Tak vidíte, čo následuje po jednotke. Čo následuje, to my nechceme počkať. To už nemôžeme počkať naozaj. Teraz ešte máte toľko času, ja si myslím, aby ste stihli vytočiť jedno obyčajné telefónne číslo. Veď vám to bude hneď zvoniť. Tak to rýchlo urobte. Teraz to rýchlo urobte. Veď telefonujete každý deň, viete, ako to funguje. Rýchlo. Rýchlo, poďme na to spolu, naozaj nemáme čas. Aké číslo? 0900 712 700. No, a už teraz, keď čakáte, už vám to musí zvoniť. Nechce sa mi veriť, nechce sa mi uveriť naozaj tomuto. Chvíľu musím povedať nulu. Musím, pretože aj keby som mi nepovedala, ona sa tam už objaví. Jednoducho znamená to, že nemáme viac času. Znamená to, že 800 eur sa vytratí. Ja tu chcem mať výhercu, jedného diváka alebo jednu diváčku, kto ešte nespí, kto je ešte stále hore. Poďte sem, poďte si zobrať tie peniaze, aby som ich nemusela vláčiť niekam preč. Naozaj, toto sa mi nechce. 800 eur. Rýchlo, teraz tu musíte byť, teraz, v tejto chvíli. Ja už nemám čas, ja to nevzdám to, lebo ešte tam je jednotka, ale hneď potom to ukončím. Ukončím to celé a nebudem sa ďalej s vami naťahovať, pretože takto to nejde. Ja tu teraz musím počuť zvoniť telefón, pokiaľ to tak nebude, tak zmizne nám všetko, čo vidíme na televíznej obrazovke a budete tam vidieť niečo úplne iné, no rozhodne to nebude sexy výhra a nebudú to vaše peniaze ani táto hra, ktorá je možno pre vás už vyriešená, pretože vy už ten rozdiel máte. Tak keď ho máte, na čo ešte čakáte? Na čo ešte čakáte? Nechcem povedať nulu, ale budem k tomu donútená asi. Koniec vysielania. Koniec vysielania. Teraz sem chcem výhercu. Chcem tu mať výhercu. Potrebujem to ukončiť, potrebujem to uzavrieť. Túto hru. Celú reláciu dokonca budem musieť ukončiť, takže pozor na to. Už máte naozaj veľmi málo času, jeden rozdiel. To naozaj vám trvá tak dlho, to naozaj mi ten jeden rozdiel nie ste schopní povedať. Za taký dlhý čas, prečo? Prečo? Pýtam sa. 800 eur. Ja asi naozaj ich ponúknem niekomu inému. Dobre. 0. Nemôžem dlhšie čakať. Teraz, ak mi telefón zazvoní, tak v poriadku. Vyhráte všetky peniaze. Ale ak nie, tak bude koniec. Koniec bude v tom prípade bez vás, pretože ďalej my už nemôžeme pokračovať. Ďalej už nie cesty. Toto je koniec, toto je taký cieľ. Takže povedzte mi, kde je rozdiel a aký je ten rozdiel. Čiže potrebujem presnú, rýchlu, správnu odpoveď. Kto mi to prezradí, že kde je ten rozdiel a aký je ten rozdiel? Jeden jediný, nič viac. Koniec vysielania. Máme tam nulu. Čiže každú chvíľu, ak vás tu budem mať, tak ste šťastní, ale inak vám čas uplynie, tento čas uplynie. Teraz mi musí zazvoniť telefón, lebo inak nám ten čas naozaj tak rýchlo ubehne. Už ho nemáme veľa, máme len pár sekúnd. A potom máme koniec vysielania. Teraz to využite, potom tu už nebudeme. Teraz mi rýchlo zavolajte. Čakám, ten telefón musí teraz zazvoniť. Musí zazvoniť teraz. Ja tu už nebudem čakať.
Čo bude? Teraz mi musí zazvoniť telefón v tejto chvíli. Ja naozaj sa cítim, ako keby som mala o jedno koliečko menej, pretože tak vám to tu hovorím, ale tak vám treba. Lebo vidím, že nereagujete na toto. Teraz mi musí zazvoniť telefón. Jednoducho, toto je vaša úplne posledná šanca. Ani neviem povedať, že nakoľko úplne posledná. Kto mi zatelefonuje? Kto mi zavolá sem do štúdia? Haló, dobrý večer. Koho máme na linke? Aká je odpoveď? Haló, vaša odpoveď? Vaša odpoveď? Ako? Manžeta na rukáve. Manžeta na rukáve. Manžeta na rukáve. Áno, získavate 800 eur, toto všetko je vaše. Ja vám gratulujem a ja sa s vami teraz lúčim. Prajem vám dobrú noc, majte sa, dovidenia.